Videl som tu zástupcov AZTV, videl som tu pracovníka rozhlasu nášho slovenského a je tu minimálne, teraz ich momentálne nevidím, ale minimálne vidím pána architekta Čupku. Čiže k tomu, čo sme my pre mesto urobili preto, aby sme vás informovali, tak nech sa všetci títo zástupcovia vyjadria. Minimálne sa dívam na pána architekta Čupku, dvakrát som osobne s ním rokoval, aby sa toto prerokovalo vo verejnosti odbornej a takisto som ho ešte aj písomne poprosil, aby sme si dohodli stretnutie. To bola tá verejná, respektíve odborná verejnosť, o ktorej hovoril pán architekt Teplán, čo sa uskutočnilo minulý týždeň. A čo sa týka dnešného stretnutia, ešte raz hovorím, zástupca AZTV je jasný dôkaz, ako mesto požiadalo, aby bolo odvysielané, aby správa bola odvysielaná, že toto verejné stretnutie sa dneska bude konať. Tejto pravie určite ste videli v AZTV, poznám vás, môžete byť trošičku kľudnejší, nemusíte tak zase dráždiť zbytočne. Ide tu ozaj o fakty, nikto si nechce nič vymýšľať. A ešte niečo. Tak, ako sa na nás občania obracajú, tí, čo bývajú vedľa Luxu, dokedy ešte tam bude výstavníctvo, tak, ako nás bombardujú otázkami, prečo prhlava rastie na ihrisku, bývalom dopravnom ihrisku. Prečo toto, prečo ono, tu bola odpoveď, veď toto je začiatok, tak ako som ja to v úvode môjho slova povedal, tu teraz my sa tu nebudeme prsiať, že to tak musí byť. Veď tu bolo odborné predstavenie tými, čo to spracovali. To je všetko. O tom to malo byť dnešné stretnutie, aby ste sa ich pýtali, čo by mohlo byť lepšie, alebo čo sa vám tam nepáči, tak ako niektorí toto celé zužujete len na to, či hokejista Zemník tam má alebo nemá postaviť v tom priestore tú šesťportovú halu. Aj to je jedna z otázok, aj to sú občania tohto mesta. Nakoniec pán Zemník je čestný občan tohto mesta, prosím pekne. Ja musím všetkých vnímať, nielen tých a oni nie. Aj to je občan tohto mesta a tak, ale prosím vás, táto skupina občanov takisto si povedala, my sme občania tohto mesta a pán Zemník chce investovať do tohto mesta 100 miliardy korún. Keby mesto bolo ostalo hluché, keby mesto bolo ostalo hluché k tejto výzve, boli by sme zasadení tí najhorší, že tu niekto chce investovať a mesto sa chová k tomu úplne hlucho. Takže prosím vás pekne, treba skúsiť vnímať celú situáciu zo všetkých zorných uhlov pohľadu. Ale neviete ani, čo chcete povedať, viete, čo len keby vyklúť na začiatku, boli ste pod plátnom, ani ste sa nepovedali, čo na ňom je. Vy, práve vy, pane. Viera to tak, sme k tomuto prišli, vyjednáme, že nebolo treba zbaliť prezentáciu a bolo sa treba teda odbaviť, my za to nemôžeme, aby sa to urobilo. Jednoducho, naozaj poďme trošku v pokoji a vyjadrime ešte ostatní, ktorí chcete povedať k tomu svoje stanovisko, môžete sa podpísať, môžete ľudia reagovať, ale nepoďme na konfrontáciu, myslím si, že to nie je cesta.